Dobrý deň. Je 5. mája 2024 a hlásim sa ako tradične z Nižnej Slanej. Dôvodom pre vznik tohoto videa je fakt, že v návrhu záverov rokovania krízového štábu zo dňa 10. januára 2024 stojí, že v prvej etape by mali byť vybudované sedimentačné nádrže a tieto nádrže majú byť vybudované do 30. apríla. Poverení sú ministerstvo hospodárstva v súčinnosti s ministerstvom vnútra. Realita je žiaľ taká, že doteraz nie je vidieť žiadne práce na budovaní sedimentačných nádrží, ak nerátame výrub stromov v okolí šachty Gabriela. Čo ale ako obyvatelia regiónu môžeme pozorovať? Vplyvom príchodu relatívne suchšieho obdobia poklesol prietok vody v rieke a znečistenie sa nám opäť ukázalo v plnej kráse. Rieka je na prvých kilometroch opäť výrazne sfarbená a začína pripomínať stav z leta 2022. Prinúti toto zafarbenie kompetentných konečne konať? Pani Saková, pán Šutaj Eštok, aj vám je náš región úplne ukradnutý. Ďakujem za pozornosť.